Únia slabozrakých a nevidiacich Slovenska už 18 rokov organizuje verejnú zbierku na podporu aktivít pre takto handicapovaných ľudí. Tento piatok vyšlo do ulíc stovky dobrovoľníkov. Keď sme sa pozreli na to, ako čo všetko za tých 18 rokov sme urobili, tak sme mali celkom dobrý pocit, lebo naozaj sme pomohli veľmi veľa nevidiacim a slabozrakým ľuďom. Keď sme sa pozreli na zbierkujúce týmy a vôbec informácie o zbierkačoch, tak sme zistili, že sú to celkom pekné čísla. Vyše 1,5 milióna zbierkujúcich predmetov sa odovzdalo, okolo 40 000 dobrovoľníkov bolo v uliciach. Vyzbierali sme za 18 rokov vyše 1,6 milióna, čo si myslím, že je veľmi pekná suma. No a tým, že pastolka má 18 rokov, tak sa snažíme, aby naozaj tá 18-ka bola pekná. V každom väčšom meste boli pripravené zbierkové miesta práve na dobrovoľný príspevok alebo dobrovoľníci s pokladničkami. V krajských mestách dokonca aj informačné stánky, kde sa okolo idúci mohli prakticky oboznámiť cez rôzne pomôcky, ako sa žije takýmto ľuďom so zrakovým postihnutím. Aj v Žarnovici bol na tradičnom mieste zriadený jeden stánok, kde okolo idúci mohli prispieť práve pre túto úniu. Mnoho ľudí sa pristavilo, mnohí nám prispeli väčšou čiastkou, ako sme očakávali, že 1 euro za pastelku, mnohí dali viac, ale obyčajne v Žarnovici máme dobrý výnos, pristavujú sa ľudia ochotne, netreba chodiť pomedzi nich a vyvolávať a oslovovať. Tento rok organizátori prišli aj s jednou zmenou. Biele pastelky nie sú už tak biele. Novota je v tom, že momentálne sú biele pastelky tak aj s farebnými tuhami, že nie sú len biele. Predtým boli tie spinky, teraz spinky nie sú, teraz sú len ceruzky. A výnos je za jednu pastelku euro, kto dá viac, je to dobrovoľné. Prispieť sa dalo a dá aj cez SMS na číslo 820, cez portál Darujme.sk alebo priamo na účet Bielej pastelky. Aj keď vyzbieraná suma v Žarnovici, ale aj za celé Slovensko bude známa až o niekoľko dní, podľa odhadov by mohla prekročiť výšku minuloročnej čiastky. Minulý rok sa vyzbieralo v Žarnovici vyše 400 eur.